Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Svoj voľný čas trávim dvomi spôsobmi. Ten prvý prioritný je rodina a ten druhý sú projekty, ktoré všetci veľmi dobre poznáte. A keď trávim čas s rodinou, tak väčšinou trávime spoločne na turistike alebo na bicyklovaní. Pri tom bicyklovaní už používame aj spolu s manželkou elektrobicykle. A keď som dostal ponuku urobiť video o elektrobicykli, ktorý je na prvý pohľad veľmi zaujímavý, tak som tú ponuku samozrejme prijal a v dnešnom videu sa pozrieme na tento elektrobicykel, ktorý je z Číny, takže je to čínska značka a na prvý pohľad vyzerá veľmi zaujímavo. Už po pár kilometroch som videl, že ako sa ľudia za ním obracajú, lebo má mohutné 20-palcové kolesa, ale to si všetko povieme. Tak poďme sa pozrieť na tento čínsky zázrak. Je to značka Diu s označením FF500, takže je to naozaj veľmi pekný, zaujímavý bicykel a my si v dnešnom videu čo to o ňom povieme a samozrejme, že si ho aj vyskúšame. Na úvod videa by som sa ešte vrátil k montáži a k samotnému obsahu balenia. Čo sa týka tej montáži, tak nebolo to nič komplikované. Bicykel prišiel zabalený pekne v jednej veľkej krabici, takej úzkej a na takej úzkej palete. Vnútri bolo všetko zabezpečené tak, aby sa ten bicykel pri preprave nepoškodil, takže bolo to naozaj veľmi pekne zabalené. Čo sa týka montáže, tak bolo potrebné namontovať predné koleso, ako aj predný blatník, ďalej predné svetlo. Potom som ešte potreboval namontovať pedále, nasunúť sedadlo a to bolo vlastne všetko, čo sa týka montáže. Ešte som dotiahol displej, ako aj zvonček, takže všetko si pre istotu na úvod alebo predtým, než sa idete voziť, skontrolujte, či máte všetko podoťahované. Samotná montáž a rozbalovanie zabrala možno nejakú pol hodinku, 3/4 hodinku, manuál ste k tomu nepotrebovali, všetko išlo bez problémov. Takže čo sa týka ešte obsahu balenia, tak v balení boli samozrejme nejaké tie kľúče, manuál, batéria, potom dva kľúčiky na batériu, ktorú si viete odomknúť z tejto strany a nabíjačka na batériu. A to je, čo sa týka obsahu balenia, všetko a poďme sa teraz pustiť do popisu tohto elektrobicykla. Ako prvé by som začal sedadlom, ktoré je veľmi zaujímavé. Zaujímavé je v tom, že v zadnej časti máte pumpičku, s ktorou si viete nastaviť tvrdosť, čiže viete si to sedadlo nafúkať, ako vám bude vyhovovať. Keď to máte veľmi tvrdé, tak máte tu tlačidlo, s ktorým si to sedadlo jednoducho vypustíte, takže je to veľmi dobrá vychytávka. Čiže chcem tvrdšie sedadlo, napumpujem si, sedadlo mám tvrdšie, chcem mäkšie, vyfúknem. Úplne jednoduché, primitívne. Takže sedadlo je veľmi dobré, pohodlné. Sedadlo je aj odprúžené, takže keď idete po nejakom nerovnom teréne, tak to sedadlo pekne absorbuje všetky tie nerovnosti. Takže za mňa sedadlo na výbornú, môžete vidieť, že pekne pruží, takže sedadlo veľmi zaujímavé. V tejto zadnej časti máme ešte nosič, ktorý má nosnosť 25 kg. Ja som skúšal na tento elektrobicykel namontovať aj detskú sedačku, takže tá tam išla tiež bez problémov, takže za mňa palec hore, čo sa týka aj toho nosiča, aj možnosti dať detskú sedačku do zadnej časti, takže to je veľmi super. Vzadu máme ešte umiestnené zadné svetlo, ktoré je napájené na nie batériu bicykla, ale samostatne na baterku. Čiže s tlačením si viete to svetlo zapnúť, buď svieti alebo bliká. Pod nosičom máme plastový blatník, ktorý sa nachádza aj na prednom kolese. Vyzerá byť z kvalitného plastu, čiže keď ho stlačím, nepraskne, je pekne ohybný, takže za mňa palec hore. A poďme na kolesa, ktoré sú na tom bicykli asi najzaujímavejšie. Kolesa sú 20-palcové so šírkou 4,0, takže kolesa sú naozaj veľmi na tom pekné a zaujímavé. Čo som prekvapený, máte tu prehadzovačku značky Shimano, je tu dokopy 7 prevodových stupňov. V zadnom náboji máte vlastne tú pohonnú jednotku toho elektrobicykla a samozrejme nemôže chýbať ani kotúčová brzda. Prejdeme teraz na túto časť. Máme tu pedále, ktoré sú zaujímavé v tom, že sa vám dajú takto sklápať, je to dobré pri preprave. Ten mechanizmus je kovový, takže je to naozaj kvalitné, ale čo sa týka samotných pedálov, tak tie sú z plastu a viete si ich pekne
sklopiť, keď si idete aj ten bicykel poskladať, ale k uskladaniu sa ešte dostaneme, takže pedále sú veľmi dobré. Akurát by som pristal, keby tam boli väčšie zúbky, lebo v teniskách sa mi na tých pedáloch dosť šmíka, hlavne keď idem po nejakom nerovnom teréne. Potom tu máme rozdielovaciu časť, tú skladaciu, to si ukážem potom, ako sa to skladá. Zatlačíte, odistíte a viete si ten bicykel zložiť, ale k tomu sa ešte dostaneme. Prejdeme na predné koleso, ktoré má logicky rovnakú veľkosť ako zadné. Máme tu kotúčovú brzdu, máme tu vidlicu, ktorá sa dá uzamknúť, odomknúť a máme tu ešte aj LED svetlo, ktoré je už napájané na batériu elektrobicykla, takže vám bude svietiť vtedy, keď budete mať nabitú aj batériu. Takže to je veľmi dobré, že nemusíte dávať batérie do tohto svetla a je priamo napájané na tú batériu. Takže poďme sa pustiť do vrchnej časti. Tak vo vrchnej časti máme kompletné ovládanie toho elektrobicykla, máme tu dve brzdy, pričom som prekvapený, že predná brzda je na pravej strane a zadná je na ľavej. Myslím si, že na normálnych bicykloch je to opačne. Na pravej strane máme zadnú brzdu a na ľavej prednú, aspoň si myslím, že to tak má byť. Potom tu máme ovládanie prehadzovačky, ako som spomínal, máme tu 7 rýchlostí. Veľmi jednoducho sa to ovláda, takže za mňa, čo sa týka prehadzovania rýchlosti, spokojnosť. Potom tu máme spomínaný zvonček a prejdeme teraz na ovládanie toho elektrobicykla. Máme tu tlačidlo zapnutia, čiže podržaním tohto tlačidla sa nám rozsvieti LCD displej, ktorý si viete aj podsvietiť, viete si regulovať aj intenzitu toho svetla. Máme tu dokopy 4 režimy. Ten prvý režim je taký, že vám ten bicykel vôbec nepomáha. Prvý režim, druhý a tretí. Takže potom tam máme 3 režimy, ktorými sa ovláda elektromotor toho bicykla. Na tejto časti máte plyn, ktorý po zatlačení brzdy vám nefunguje, ale keď pustíte brzdu, zatlačíte plyn, tak ten elektrobicykel sa vám rozbehne. Čiže na to pozor. Ten plyn je naozaj veľmi citlivý a ten bicykel hneď reaguje. Čo sa týka displeja, tak máme tam zobrazený stav batérie, rýchlosť, máme tu znázornenie režimu, ktorý máte zapnutý, čiže 0, 1, 2, 3 a potom tu máme koľko kilometrov ste prešli, na akom výlete ste boli, koľko ste prešli, aký čas ste išli, takže máte tam veľmi veľa funkcií. Tak čo sa týka funkcií, tak tých je tam akurát a poďme sa teraz pozrieť, v čom je tento elektrobicykel zaujímavý, čo sa týka parametrov, lebo tie sú určite zaujímavé. Tak čo sa týka tých zaujímavých parametrov, tak je elektromotor, ktorý má výkon 500 W, čo je si myslím, že dosť. Čo ja mám doma elektrobicykel, ktorý stál asi dvakrát toľko ako tento, tak má výkon 360 W. Takže 500 W motor. Batéria je tam, tuším, 670 Wh, takže dojazd by mal byť okolo nejakých 70 km, ale tento elektrobicykel ešte spravím o ňom jedno video, kde budeme mať taký dlhodobý test, kde by som si otestoval aj ten dojazd. Takže čo sa týka dojazdu, tak ten si ešte preveríme, ale výrobca udáva 70 km, čo je si myslím, že celkom zaujímavé. Čo by vás ešte určite zaujímalo, je celková hmotnosť tohto elektrobicykla, ktorá je 31 kg. A ešte by som sa vrátil k batérii. Tu si dokážete nabiť za 7 až 8 hodín. Samozrejme záleží na tom, ako ju máte vybitú, ale z 0 na 100 dokážete nabiť za 7 až 8 hodín. Poďme si teraz ukázať, ako si dokážete tento elektrobicykel jednoducho zložiť a naložiť poprípade do auta alebo odložiť napríklad v garáži, aby vám nezabralo veľa miesta. Takže ako prvé začnem s pedálmi, ktoré si sklopím, zatlačím toto červené poistné tlačidlo, ohnem si ho, mohol som si dať ešte dole stojan. Teraz si ešte odistím riadidlá, tie sa takto pekne sklopia a mám to zložené. Teraz si poďme ten bicykel rozložiť, takže otočíme.
Takže bicykel viete mať poskladaný ani nie za minútu, ozaj to zaberie pár sekúnd. Tu si môžete všimnúť ešte v spodnej časti táto podpera. Keď máte ten bicykel zložený, tak jedna časť je na kolesách a táto predná časť je na tejto podpere. Takže to majú pekne vymyslené. Ešte som zabudol spomenúť stojan, ktorý je v tejto časti, ktorý vyzerá byť mohutný, pevný, aj výškou nastaviteľný a už od výroby bol nastavený dobre. Tak čo, ideme sa vyskúšať, povoziť, spraviť nejaké testovacie jazdy a ako som spomínal, potom spravím ešte jedno video, kde si urobíme taký dlhodobý test, na ktoré sa veľmi teším, čiže nabehám na ňom strašne veľa kilometrov, aspoň dúfam. Vy, ktorí už máte nejakú skúsenosť s tým elektrobicyklom, tak viete, že ten elektrobicykel je riešený tak, že podľa toho, ako potrebujete pomôcť, vám ten elektrobicykel pomôže. Tu je to riešené tak, že ako náhle zatlačíte do pedálov a potrebujete pomôcť, tak vám nabehne maximálny výkon toho elektrobicykla. Takže nie je to tak, že si to nejako to prepočítava tú pomoc, ale hneď vám ide maximálny výkon. A s tými módmi 1 až 3 si regulujete iba maximálnu rýchlosť. Čiže keď tam mám režim 1, ide tuším do 15 km za hodinu, keď tam mám režim 2, ide do rýchlosti 25 km za hodinu a pri režime 3 ide maximálne do rýchlosti 32 km za hodinu. Tak pri tomto bicykli si nenastavujete silu tej pomoci, ale iba maximálnu rýchlosť. A keď sa vám jednoducho nechce pedálovať, zatlačíte plyn a idete plné bomby. Ja už mám slabšiu batériu, už není tá intenzita tej pomoci taká, ako to bolo pri 100% nabitej batérie, čiže mám tam možno nejakých teraz 20% baterky a už to cítiť, že ten elektrobicykel ide slabšie, že tá sila není až taká veľká, ako to bolo pri nabitej batérii, ale úplne to postačuje a môžete sa bicyklovať. Ešte čo by som spomenul, tak keď ma prvýkrát oslovili na vyskúšanie si elektrobicykla, tak mi ponúkli taký elektrobicykel s hladkými kolieskami, s malinkými, tiež to bola skladačka. Ja som povedal, viete čo, my tu chodíme po takom teréne, že ten bicykel by toho asi veľa nevydržal. Tak mi ponúkli tento s týmito hrubými kolesami, ktorý si poradí podľa mňa s každým terénom. To sedadlo je veľmi dobre spracované, odprúžené. Rovnako aj tá predná vidlica pekne eliminuje tie nárazy a ten nerovný terén. Takže čo sa týka terénu, tak za mňa spokojnosť. A idem teraz domov, lebo by som chcel nabiť baterku doplna a išli by sme si vyskúšať nejaké strmé kopce, aby som vám ukázal silu toho elektromotora, lebo ja už to mám odskúšané, ale chcem sa o to podeliť aj s vami. Taktiež, ako som vám spomínal, tak ten elektrobicykel si viete nabíjať dvomi spôsobmi. Jeden je ten, že pomocou kľúčika si odopnete batériu, vyťahnete si ju a môžete si ju dať nabiť niekde donútra, alebo necháte si elektrobicykel v garáži alebo niekde takto pod prístrežkom a môžete si ho nabiť bez toho, aby ste si museli vyberať batériu a nechám ho tu pekne nabíjať. Máme tu ďalší deň a elektrobicykel už mám naplno nabitý, nachádzam sa kúsok od nášho domu na takom fajnom kopčeku. Chodievam tajto dosť často na mojom starom elektrobicykli a viem, že tento kopec dá zabrať nielen elektrobicyklu, ale aj mne, lebo na tomto kopci sa dosť namakám. Meral som aj sklon, ktorý je 10 až 11 stupňov a poďme si vyskúšať, ako si s týmto kopcom poradí tento elektrobicykel. Pohode, bez pedálovania, išiel som síce 10 km za hodinu, ale ten elektrobicykel nemal s tým problém, aj napriek tomu, že som vôbec nešlapol do pedálov, takže za mňa obrovská spokojnosť, zoberiem kameru a poďme si to vyskúšať ešte raz. Tak som dole pod kopcom a
ideme na to. Pohode. Škoda, že vy neviete poriadne posúdiť, aký je tento kopec strmý, ale je to naozaj dosť strmý kopec, aspoň ten začiatok, ale bez toho, aby som pedáloval, tak ten bicykel si ide. Tu už je ten kopček trošku mierny, tak to naberá na rýchlosti a bez toho, aby som pedáloval, si idem v pohode do kopčeka. Tak milí priatelia, mám za sebou prvé kilometre s týmto elektrobicyklom značky Diu so značením FF500. Za mňa sú tie prvé dojmy veľmi pozitívne. Som prekvapený zo sily toho elektromotora. Jediné, čo by som tomu elektrobicyklu vytkol, sú lankové brzdy. Na to, aký je ten elektrobicykel silný, tak by som si určite prijal, aby na ňom boli hydraulické brzdy. Keď už tam tie kotúče, tak určite by som tam chcel hydrauliku. My sa ešte k tomuto elektrobicyklu vrátime, lebo chcel by som na ňom urobiť taký dlhodobý test. Chcel by som otestovať, aký bude reálny dojazd, či už pri pedálovaní alebo pri použití iba toho plynu. Takže určite sa k tomu elektrobicyklu ešte vrátime, ale čo sa týka mňa, tak tie prvé dojmy sú veľmi pozitívne. Tak, ďakujem vám za pozrietie tohto videa. Ak by ste mali nejaké otázky, píšte mi do komentárov. Určite nejaké informácie vám dám do popisu videa. A ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu. A nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a prajem vám pekný deň.